Tvoj brat Vilo bol andelik. Taký milý, po tebe. Raz to milúčky, buď sľatúčky, šumný bol. No, hlavne Billy, co? Ale však to není to hlavné. Jemu sa nemohli smiať, že vyzerá jak cigan jak mne. Ale no taký Ivetko. Takže si uceknú dôkaz. Iveto. Dobre, a prečo utekol? No po tým, co odišol váš otec, boli s chlapcom len problémy. Chodil do takej partie so skinheadama. Však ty sama si skrytý skinhead, mami. On nemôže nosiť kanády, bo máš vybočené palce. Co riešiš vybočené palce? Som dostala nejaké lodičky v agentúre, som ti chcela priniesť. Ja nemám vybočené palce, tak ľudne mi do tej lodičky priveš. A kanády? Sluchaj me. Vilo nechcel buď doma, jak ty. Furt chodil ku dajakým kamarátom, do školy nechodil. No a keď uceknul naposledy, to si mala 2 roky. Za to som hnedka znala, že ten chlapec v Bratislave není tvoj brat. Vilo je o 14 roky starší a je Billy je svetlý. Prečo si ho nehľadala? Hľadala. Ale musela som sa starať o tebe. Otec tu už nebol, kto by mi pomohnul? Čekaj, čo mi to hovoríš teraz? Prečo si to tajila celý čas a teraz mi to hovoríš? Bo som videla, že sa tvoj život začína uberať plánnym smerom. Že sa objavil dachto, kto tvrdí, že je tvoj brat. No. Brd, prosím ťa, obyčajný podvodník. Tebe to len vyhovuje, bo sa hanbíš za to, že som čarná. Ale do ríci, Iveto! Ježiši, mami, slova. Neježišuj tu. Pardon. Ty si sa prekryžovala do kosoštvorca? Nie. Jasne som to videla. Robíš to už od puberty, keď sme chceš nahnievať. Nie, to bol normálny kríž, takus keľtský, ale... Nebol to keľtský kríž. Bol to kosoštvorec. Mami, ty co si mala v škole z geometrie? Guľu?